A koľko máte doma počítačov? Počítačov? 2, 3. A to sú také klasické počítače, alebo notebook, tablet? Notebooky. Na čo ich využívate? Tak do školy väčšinou na veci a... Tak, len také veci, no, do školy. Aj na komunikáciu s kamarátmi, alebo na hranie? Áno. Na čo sú vám tri, ak sa smieme opýtať? Využívate všetky tri? Ja mám jeden do školy, jeden majú rodičia a ďalší má brat. No. A koľko máte doma počítačov? Jeden. A na čo ho využívate? Väčšinou, keď potrebujem niečo nájsť, nejakú adresu alebo proste také väčšinou praktické recepty ženy. Ako. A niekedy aj na hry, no jasné, že... Aj na pracovné účely? Nie. Nie, ja nepracujem s počítačom, takže nepotrebujem to. A ste zaregistrovaná aj na nejakej sociálnej sieti? Využívate to aj na komunikáciu? Áno, áno, deti ma zaregistrovali na Messenger a píšeme si cez Messenger, takže a aj Facebook. Koľko máte doma počítačov? No ja doma nemám, my už ako starší nemáme. Ani tablet? Nehráte nejaké hry? Nie, to už nemáme my. Nie, no už deti majú, ale my už nie. My sa rozhodli, že už chceme mať taký kľud. Takže. A deti to na čo využívajú? No tak to je dneska už moderné, bežné, na všetko. Neviem vám to už tak povedať, ale či objednávajú z obchodov, alebo už samozrejme všetko sú zvedaví na všetko mladí, nie ako my. My sme takí neboli. No. Koľko máte doma počítačov? 2. To sú klasické alebo notebooky? Notebooky obidva. Jeden starý vlastne, čo už skoro nepoužívam, a jeden, čo je teraz aktuálny. A na čo ho najčastejšie využívate? Tak väčšinou na nejaké informácie, nejakú tú hudbu si pozrieť, alebo nejaký film si pozrieť, väčšinou na takéto veci. Na pracovné účely nie? Pracovné účely nie súvisí veľmi s mojou prácou, takže nemám na čo využívať počítač. A koľko máte doma počítačov? No, jeden. A na čo ho využívate? Manželka na prácu. A vy vôbec nepoužívate počítač? Ja vôbec nie. A manželka na ňom len pracuje, alebo aj niečo iné na ňom robí? Pracovne. A je to klasický počítač, alebo notebook? Notebook. Čo si myslíte o počítačoch? Zabíjajú nám čas, alebo práve, že môžu byť užitočné pre nás? Závisí asi od nás. Či ho použijeme na prácu, alebo ako niekto na hru, alebo teda na surfovanie. No. Koľko máte doma počítačov? Počítače máme 1, 2, 3, jeden je funkčný, takže 3. A na čo ich využívate? No, využívame ich na komunikáciu so svetom, samozrejme na zábavu, pozeranie filmov, hranie hier, máme malé deti, takže je tam využite šliaké. Okrem iného aj práca, no. Čo sa týka vašich detí, musíte im nejako aj obmedzovať ten čas strávený pri počítači? Áno, to musíme úplne striktne, majú povolenú 1 hodinu denne, lebo inak by to bolo 24 hodín denne. A to by išlo do mrakot. Takže... Nie len tých detí, ale hlavne rodičov. Takže dodržiavajú to, hej? No musia. Nedodržiavajú, ale musia. Na to sme tam my, tí rodičia, aby sme to ustrážili. A máte len klasické počítače, alebo notebook, alebo tablet? No klasický jeden, ten je teraz ten nefunkčný, a máme 2 notebooky ďalšie. Koľko máte doma počítačov? To je ťažká otázka, lebo doma nemám ani jeden, ale ja vlastním 2. Čiže to máte také pracovné? Áno. A využívate ich len na prácu? Áno. Sú to aké typy počítačov? Tablet, notebook alebo klasický? Normálny, klasický, osobný počítač, notebook. Koľko máte doma počítačov? 2. A to sú vaše? No ja mám jeden notebook a ešte vlastne jeden spoločný počítač. Na čo ich využívate? Tak najviac som používal na veci do školy a... Ale to je asi tak všetko. Nejaké hry som nemal čas sa hrávať. Koľko máte doma počítačov? Jo, jeden. To mi je dosť.
A na čo ho využívate? No na čo, na čo? No tak keďže som už dosť starý, tak ja už ozaj len tak na čo tak pozrieť. Sem tam z remesla, hej, nakoľko som vodár, kurenál, plynár, takže keď treba nejaký materiál vzrieci, alebo boiler, kotol a také tieto, takže si nájdem stránku okolo toho stredného kúrenia plynu alebo vody a tak sa ináč nemám ho na čo využívať.